Vítam vás pri dnešnom videu, no a dnes sa budeme rozhodne rozprávať o hre Rivals s chatom GPT. Keby ste chceli ďalšie takéto videa, prosím vás, dajte hlavne like, dajte hlavne follow, hlavne prosím vás podporte. A ďalšia úloha teda bude, musíte mi napísať do komentára, že či by ste chceli, ja som vám Rivals s Deadlockom, alebo aj sám, to napíšte, že či to chcete samostatne alebo s Deadlockom. Dobre, rozhodne dávam Enter a posielam túto správu chatu GPT, že ako hodnotí túto našu tému, že Rivals napríklad. Proste áno, Rivals teraz veľmi často hrávam a hovorím ti, teraz napríklad nám sa tu pýta, že čo tu je. Paráda, Rivals je to voľba na dnešnú tému. Rivals je rýchla súťažná hra na Roblox, kde ide hlavne o 1v1, ale nie, že ako nehráva sa tam len. Nie je tam 1v1, ale maximálne koľko môže byť hráčov v týme je 5. Kto nehrával Rivals, tak nevie. Áno. Maximálne môže byť len 5 hráčov môže hrať v týme. Áno, prečo je Rivals dobrá téma? Každý zápas je iný, áno, je to pravda. Napríklad tam si kupuješ veci, podobné a tak, kupuješ si tam veci. Napríklad ja som si kúpil za ten čas iba 4 veci a to mi stačí zatiaľ. Čo ľudí najviac baví? No áno, bavia ich najviac tie snajperky a najviac bavia tie dožiky, lebo non-stop to hrávam a proste vždycky najviac, oni sú závislí na tých, ako napríklad, že na tých snajperkách a na tých nožíkoch. A proste, ja napríklad teraz, čo najviac pri tom Rivalse robím, že snažím sa najviac čo trénovať a poviem vám taký jeden môj cieľ, ktorý je stanovený, že skončiť v tej hre vo všetkom na prvom mieste. Len ako nechápem jednej veci, že ako to funguje s tými winstreakami. Už som to trošku pochopil, že koľko radov vyhrám, toľko mám tých streakov. Áno, mám toľko tých streakov. Napríklad, máme tu ďalšiu otázku, že čo je na Rivals zábavnejšie, aké momenty sa najviac oplatí na súťaž, alebo prečo je Rivals tak populárna hra medzi hráčmi. Tak poviem na to, čo ťa najviac Rivals baví najviac. Dobre, napíšem chatu GPT môj vystanovený cieľ, ktorý chcem vykonať Rivals. Vysvetli, ako fungujú winstreaks. Dobre, a uvidíme, ako to bude fungovať. Ja si vysvetlím to jednoducho a priehnene. No, konečne to niekto tu vysvetlil. Základný princíp. Vyhrá zápas, winstreak plus 1. Vyhrá ďalší, streak pokračuje. Áno. Presne toto sa mi teraz začalo ďalej. Ja som vždy nechápal, že ako sa to vlastne robí. Ja som to proste nechápal, ako sa ten winstreak vlastne robí. A teraz som si to konečne ja uvedomil, že ako to robí. Vysvetlil to tu aj ten chat GPT, že takto sa to proste robí, takto to musíš robiť. Dobre, budeme sa snažiť a uvidíme, vymyslite nejakú challenge mi ohľadom Rivalsu. A som zvedavý, čo mi tam napíšete, aké nápady na to a ja to tam budem skúšať vymýšľať a budem sa to tam snažiť robiť. Dobre. Výsledky sú kľúčové. Áno, kľúčové sú, ale už som si teraz uvedomil, že teraz si to tu môžem slušne prečítať a teraz si musím pochopiť, že dôležité veci. Ktoré sú ľudia často mieria. Remíza? Čo? Prosím vás, remíza je tam čo? Remíza? To si ani nemôže byť Rivalsy. Čo to vysvetľuje za sprostosti, však reálne remízu ani nemáš. Nemáš tú remízu. Odchod zo zápasu, áno, to niektorí sa odpovedia, niektorí to vydržia, dokonca budú sa naštvať. Zmena servera, streak sa neprenáša, ale to je season. Tip, to je pre tvoj cieľ byť prvý. Ak ideš na vysoké winstreak, nehraj zbytočne riskante. Keď cítiš, že nedaj pauza, streak je cenejší než jeden zápas. Sústreď sa na stabilné výhry, nie len rýchle. Ja sa na tie stabilné snažím, že nie, že vydávam nepotrebujem vyhrať všetky zápasy, akože, ale len dostať sa na to prvé miesto chcem napríklad, že. A proste ešte sa tam ja sa snažím teraz čo najviac rozohrávať, lebo keď ja rozohrávam, tak sa snažím rozohrať. Ak chceš ďalšie časy, ti môžem vysvetliť, ako udržať winstreak čo najdlhšie Rivals, alebo rozdiel medzi rankovom versus winstreakom. No radšej mi vysvetlí, radšej nech mi vysvetlí ten rozdiel.
poviem vám, tie kocky to Rivalse sú úplne že na hovno, lebo mňa to strašne sere, ale že mňa strašne serujú tie kocky, lebo vylosuješ nejakú kocku a vylosuješ si tak aktuálne hovno. Takže ja som strašne naštvaný na to, že keď ideme hrať s kockami, nedávajte tie sprostredné kocky, lebo z toho hovno vyhrám. Áno, už som z kocky to všetky vyhral iba veľké hovno. A to poviem aj ja pravdu, že to by som urobil. Dobre, už nebudeme toto spomínať, že čo sa stane s tými sprostrednými kockami, ale ideme normálne aby ideme späť prebrať, čo je ten rank a win streak. Rank. Rank je tvoja dlhodobá úroveň hry. Áno, úroveň sa snažím, že zvyšuje sa postupne výhrami, bodmi ELO, však tam je, že EDA, jaké LEO. Jedna prehra ti rank nezruší, len ho môže spomaliť alebo mierne znižiť, no dobre. Ukazuje, aký si dobrý celkovo, ak hráš dlhodobo nie je len jeden deň, rank, stabilita, skúsenosti. Príklad si vysoký rank, vie, že si silný hráč, aj keď jednu hru prehráš, áno. Winstreak sa vyhrie. Áno, dobre, toto mi už vysvetloval. Toto ste mi už vysvetloval, pán ChatGPT, takže teraz mi tu ukážte túto vašu tabuľku, čo ste mi tu vymysleli ohľadom toho hlavného rozdielu. Rank dlhodobo, ktorým krátkovo, nečedoné. Dobre, riziko a pre cieľ byť prvý. Ako to spolu súvisí? Vysoký rank, vysoký top hráč, môžeš mať vysoký rank alebo nízky streak, skúsení nie je to poľme, no dobre. Ideme si teraz mi prosím ťa vysvetli, že či hrajú Rivalse, lebo stále len hráme proti nejaké hráči, ktorí nemajú level ani že 300 a dajú tam, ktorí majú menej ako 300. Dobre, teraz by sme ešte si na záver prebrali moju kariéru, takže mám level 65. Mám tam 103, ja si pamätám, že tam má 103 výhriek. 103. Dáme okolo 360 kg. Dáme Eliminations. A dáme, ešte tam je taká jedna vec. Najdlhší winstreak som mal 7. Viem, že. Ale teraz si presne nepamätám koľko. Viem, že včera som si pozeral štatistiky a tam som mal. No dobre, uvidíme, čo nám napíše, ešte vám poviem aj takú kariéru. Úprimne, vyzerá to na veľmi solidný start. Poviem si to rozoberať normálne a féro. To vole, čo sa hovoria. To znamená, že máš nahrané hodiny a poznáš mechaniky hry. Nie si začiatočík, si stejne pokročilý hráč. Čo je dobrý záchranár. No dobré, ty čo si sa eliminoval, áno, to tak bolo. Tak 3-4 eliminácie na jednu vírus a na to, že sa zapáš do kvitov, nie si pasívny hráč. No ja sa tak snažím, že napríklad nedávam každé kolo tie ale najviac mám, že poviem vám, mám 262 eliminovaných s motorovkou. Áno, s touto zbraňou som teda fakt dobrý, že 262 kg som s ňou dal. No a posledná vec je tu, že najdlhší winstreak 7. 7 je rešpektované, väčšina hráčov sa nedostane na 5, to znamená, že máš potenciál i zvyšil len potrebuješ konzistenciu. Áno, konzistenciu sa budem snažiť aj vylepšiť ja. A snažím sa na tom pracovať. Čiže, celkové hodnotenie. Si na tom lepšie než priemer som. Ježiš, však one. Dobrý základ, schopnosť vyhrávať, skúsenosti. Zatiaľ ti chýba hlavne dlhší winstreak, väčšia istota v každom zápase. Na čo musíme? Ide to správnym smerom a tak už budeš kategórie veľmi silný hráč. Áno, a to už sa teraz viesujem. Nesi ešte to by 1%, ale máš jasný potenciál tam ísť. Rozobrať prečo ne. A dnes ukončíme možno, takže keď sa vám toto video páčilo, keď áno, tak napíšte komentár, prosím vás, dajte hlavne like, hlavne follow a potom napíšte do komentár, či to má hrať sama, alebo s dlhom. Zatiaľ čus!